vy si už na to prišli, že nenávidím basket. Preto som babke ukradla injekciu a pichla som si ňou pod kožu benzín. Takže mi pomôžete vybudovať podobnú kliniku, na akej ste pracovali v Rakúsku? Vy si ma chcete kúpiť. Ak do pol roka nesplníš aspoň niečo z toho, čo si nasľubovala, tak ťa odtiaľ to poženiem ja. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.